1. Takže čaute ľudia, máme tu nové video z tohto bunkru a v minulom dieli sme si urobili úložisko na drevo. Pohrábali sme si taktiež tento kopec, len znova tu napadalo listie. A ako v minulom videu, tak tento raz tu máme lepšie nástroje. Máme tu motiku, hráble, reel a sekeru, ale neviem, či ju použijeme, a nožík. Takže v tomto dieli si chceme vykopať hlavný bunker, čož neviem, jak bude hlboký, ale podľa mňa to bude dosť dlho trvať. A Matias bude hrabať znova toto listie, takže vidíme sa pri 1. Takže Matias toto pohrabal, no a ja som mu pomáhal. A ešte sme tu robili takýto skok malý. A hľadáme kamene, aby sme mohli v tom bunkeri urobiť dlažbu, takže toto si ideme vybrať. A nanesem ho do bunkru. Takže ideme ešte kopať, uvidíme sa pri tom. Takže Takže už sme celkom hladní po tej robote, čo sme urobili. Len tam vzadu ešte robíme na hlavnom bunkri. Takže ideme si niečo dať a dáme si asi takúto Angel Hair, či jak sa to volá. Takže takto to vyzerá, taká ružová čokoláda ako. Je tam nejaké vlasy, alebo čo? Kravata. No, je to dobré. Čo tam je v tom? Pistácia. Mňam, to je dobré, fakt. Takže, neviem, ja som to ešte nikdy nemal, Matias, ty už to mal? No, ešte nie. No. Takže, už sme si niečo dali a uvidíme sa pri bunkri. 1. Takže Matias ide vyskúšať túto cestu. Zísť, takto. Ale neviem, či sa mu to podarí, lebo tu je dosť strmé, ale môžeš to skúsiť, takže ideš na to. Poď, rozbehni sa. A tam je prudká zatačka. Tak. Neviem. A tu dám dosť ľudské zatačky. No a hej, tam to je prudké. Tuto. Takto. Takže ideme vám ukázať náš bunker. A potom Tam skúsim ísť bez brstov skúsiť ísť, takže ideme na to, uvidíme sa pri tom. Takže toto je náš bunker, jak to dobre vidíte, provizorne ešte. Ešte tu musíme vyznačiť miesta, takže bude vlastne od tohto stromu, na ktorom držíte mobil, po tento strom, takže tu si vykopem rovno ďuru, len takú. A aj hlinu si ukladáme tak na takú kopu. Počkajte. Už tu máme takúto kopu hliny. Takže ešte ideme túto vykopať. Ďalšiu. Kuba? No. Čo? Potade to bude ten bunker asi. Lebo aj tam vidíte. Čo robíš? Bože, čo robíš? Takže tu dávame tú hlinu. Takže mám sa zachyteného. Ok. Takže neviem,
A chceli by sme to vykopať odtadeto. Takto. Až sem. Nemusí to zbližovať. Až po túto diuru. Takto. Tu je kameň. Si odložíme. Až takto. A tuto medzi týmito stromami. Poď sem. Tuto medzi týmito stromami by bola takto chodba. A tu by bola asi ďalšia izba, alebo jak to mám nazvať. Nezbližuj to. Ok, takže uvidíme sa, ak to budem celé kopať. No. Takže chvíľu sme kopali, ale je tu veľa koreňov, takže sa nám to ťažko kope. Tá hlina, teda kopa sa zväčšila trochu. A na budúce by sme to chceli vykopať celé. A rozhodli sme sa, že dáme drevenú podlahu, ale tie kamene by sme mohli dať pod to. A našli sme ešte 2 tehly, takže nejakú. A mohli by sme si tam urobiť piecko, alebo napíšte nám do komentárov nejaký stolík, alebo niečo. Ale to až keď to budeme mať urobené. Takže Matias ešte to chcel zísť bez brzd, takže toto. Takže môžeš si na to poď. Hopa. Nevadí. A tu je tá prudká zatačka. Takže, no. Takže asi si pôjdeme dať niečo na jedenie ešte. Pôjdeme buď preč, alebo ešte sa sem možno dneska vrátime, lebo musíme ísť pomáhať. Obidvaja, Matias ide niekde, ale príde po obede, takže možno sa tu ešte uvidíme, takže ideme si zase dať niečo na papanie a potom, neviem, čo potom? Potom dúfam, že prídeme. No, Ešte dneska. takže čo si dáme teraz? Teraz by som si dal, že malé. A ja. Je to obyčajná margotka. Takáto. Ešte si ju nemal? Mal. To fantastické. Fantastické. Takže ja som mal. A na budúce by sme mohli doniesť aj tie prichutejné, čo sú biela čokoláda, to som ešte nemal, mal som všetky. Okrem bielej. Výborná. Ako vždy, takže nie. Takže toto by bol koniec videa. Ak sa sem nevrátime, tak to bude koniec videa. Takže dávajte lajky, odbery. 1. Takže kebyže sem ešte prídeme, tak tu skúsime vykopať viac tú dieru na hlavnom bunkri. Takže nezbližuj to. A ideme sa najesť a ozveme sa vám, jak by sme sem prišli. Tak čau.